Я поки. Твою миссию. Prečo ste si vybrali práve nás? A prečo ste nám ich dali? Prvé predstavenie, tak trochu zmiešané pocity, ale ja to nechám na diváka. Ak sa to odohralo dobre, tak dúfajme, že či už na reprízu, alebo tie ďalšie naše reprízy, ktoré budú, tak dúfam, že diváci si nás prídu pozrieť a tak trošku podporia to naše divadielko, aby sme to nejak rozbehli aj na tých profesionálnejších doskách a pevne verím, že to bude dobre. Pre mňa to bol naozaj sviatok. Rozbiehame Popradské mestské divadlo. Zvolili sme tento titul, dúfam, že veľmi príjemný pre divákov. Asi sa páčil, môžeme to už takto zhodnotiť. Verím, že sa mu bude dariť. Vy ste ma chytili hneď po takom tom dojímavom závere, takže trošku sa mi ťažko hovorí, lebo bola to veľká zodpovednosť tým, že sme mali naozaj ľudí zo Spišského divadla, ktorí majú svoje povinnosti. Rudo Kubus sa pustil do tohto dobrodružstva, že rozbieha to Popradské mestské divadlo a pre mňa to bola výzva a mali sme naozaj málo skúšok na to, aby sme vyrobili takúto inscenáciu, ale divácky úspech to bol a ja ešte stále spracovávam túto emóciu. Bolo to vzrušujúce, premiéra. Samozrejme, emócie a kadejaké myšlienky v hlave a pochody boli u nás všetkých. Snažili sme sa zomknúť a samozrejme fungovať ako kolektív, lebo len takto sa človek priblíži k tomu vrcholu toho. A pracovalo sa veľmi dobre. Áno, nerobím tu prvýkrát, takže už to bolo také pokojnejšie. Vedela som, do čoho idem a som veľmi spokojná a šťastná z tohto. My vás zachránime! Proste, sme z jedného nadzemného sveta, sveta večného blaha, šťastia a lásky. Ľudia sú srdeční všade, každý máme svoje emócie, každý ich nejako vyjadrujeme. A samozrejme záleží na tom, že kedy na ktoré predstavenie príde, aká konštalácia ľudí a samozrejme potom to strašne pôsobí na hercov a herci to odovzdávajú naspäť divákovi, je to potom také vzájomné. Ale v tým je vlastne to divadlo pekné, že je to stále jedinečné a že tí ľudia sa stále smejú inak. Popradskému mestskému divadlu najmä prajem prajených divákov, pretože to je podstatné. A ak si budú šíriť medzi sebou to, že Popradské mestské divadlo robí dobré produkcie, že budú chodiť na reprízy inscenácií, ktoré Popradské mestské divadlo bude robiť, pretože sú v úžasnom priestore, podľa mňa. A Poprad si takéto divadlo zaslúži, takže mu prajem len veľmi tvorivých režisérov, dramaturgov, veľmi dobrý výber titulov a čo najviac repríz s každým jedným titulom. Popradskému mestskému divadlu by som do budúcnosti chcel popriať diváka, predovšetkým diváka, aby popradský divák hlavne našiel cestu k nám, našiel cestu, tak jak to v tom mojom srdiečku je stále, aby si našiel tú cestu k tomu Popradskému divadlu, aby si našiel cestu k tomu nášmu popradskému, ozajstnému. Preto vlastne aj to naše občianske združenie vzniklo a aj preto to naše divadlo.